Už to natáča? Haló? Jakže ne? Však som stlačil. Počte sa, kým neschop. Servus, ja som Mákoš. Som Ruka. Tiež na mňa nikto nemá papiere. A stále nám množia. Nikto ešte na mňa nenatočil video. Čakám na to. Viete ako? Viete. Snívam o živote, aký mala vec z Addams Family. Hej, vieš, tá chodiaca Ruka. Robila si čo chcela. Na nikoho nečakala. Neovládala ma žiadny primitív na konci ramena. Tipujem, že teraz budú len dva typy ľudí. Tí, ktorí pozastavia video, vygooglia si, kto vec bol, a tí, ktorí si to pozerajú do konca a vygooglia si, kto bol. Áno, všetkým nám je jasné, že ty si ten tretí typ, ktorý neurobí ani jedno. Nezabudni o tom povedať dole v komentároch, hej? Cmuk. Mama, počúvaj, jak to všetci robia? Aha. Takže, keď sa vám video páčilo, hoďte dislike, teda like. Už ma chytá krč. Chytila ma krč. Nájdete nás aj na sociálnych sieťach. Teda, no, bol som lenivý ich založiť, ale určite ich založím. Keď nebudem mať také dôležité veci, aké ruky majú. Ale pre tento primitív na konci ramena má Instagram. Takže keď mu občas ukradem telefón, tak si tam fotím svoje nahé fotky. Hej. Takže nezabudni na ten dislike. Hej, lebo ináč sa idem utopiť. Skoro som sa utopil, hoď tam radšej ten like. Fuj, paj!